Chcete vymeniť mestský hluk za ticho a rannú kávu s výhľadom, ktorý je skutočným benefitom tohto miesta? Vitajte v Brežanoch, len 15 minút od Prešova. Tento rodinný dom v tvare nadčasovej kocky o veľmi dobrom, udržiavanom stave a ponúka 170 metrov úžitkovej plochy. Dispozícia domu je ideálna pre rodinu. Na prízemí nájdete dennú časť s kuchyňou, špajzou a kúpeľňou. Na poschodí zase 3 samostatné izby, šatník a druhú kúpeľňu. Dom je pripravený na okamžité bývanie, má vlastnú studňu, čističku odpadových vôd a ústredné kúrenie na plyn aj tuhé palivo. Tento dvojpodlažný dom nie je len o 4 stenách, ale je aj o veľkorysej záhrade, ktorá dáva vám a vašim deťom slobodu, ktorú v meste nenájdete. Slnečný pozemok s výmerou 2000 m2 doplňa altánok na letné grilovačky, hospodárska budova a samostatná garáž s letnou kuchyňou. Ak hľadáte priestranné bývanie obklopené krásnou prírodou, zavolajte mi a príďte si túto atmosféru zažiť osobne.